Takže, čaute ľudia, víte vás tu opäť. Hrajeme Star Pay. Tuto je ako natáčať videá na YouTube. No tak, pôjdeme do obchod Play. Keď máte iPhone, tak pôjdete do App Store. A tu si vyhľadáme, že AZ Screen Recorder a ja už to mám stiahnuté, ale stiahnete si túto aplikáciu, ja si ju teda aktualizujem, tak, a keď si ju stiahnete, no tak tu máte takú nabiedku, no proste tu máte toto, hej. A tu si nastavíte podľa toho, aký máte výkonný mobil, rozlíšenie a FPS, proste také tie dôležité veci, aj záznam zvuku, a keď máte nejaké text a logo, no tak tu si dáte toto a napíšete si, čo tam chcete. Ale ja to zatiaľ nerobím. A potom tu máte aj zobraziť kameru. A to je, že sa stane toto. Ale keď ju späť zapnem, no tak sa stane toto. Máte tu doba záznamu, čo je ako proste keď natáčate nejakých 10 minút, no tak sa vám to stopne. Máte tu aj čas odpočtu, takže keď stlačíte, že chcete natáčať takúto mini kamerku, čo je toto a tu toto, no tak sa vám začne odpočítať 3 sekundy. A teraz, ako strihať videa? No tak pôjdete, teda, joj, nie na obchod Play, ale na Google a vyhľadáte si, že Power Director Bundle a dáte si, že tu proste ťuknete na toto prvé a stiahnete si Power Director Bundle a potom, keď chcete, aby vám fungoval ten bundle, no tak si musíte zadať tak jeden kód. Čo? Prosím, čo? Nie. No tak si musíte zadať taký kód, aby sa vám spustil. Takže. Ja už ten kód tu mám napísaný na papieri, ale normálne ho nájdete aj na YouTube, keď si vyhľadáte, že kód do Power Director Bundle. A mám to vyhľadať ten kód. Takže už iba počkáme, než sa to stiahne. Tak, a máme to stiahnuté. A teraz neviem, kde to je presne. Povera direktor bando, počkej, čo? Skúsim sa pozrieť tu. Áno. Instalovať a už iba počkáte, kým sa vám to nainštaluje a zadáte si kód, ktorý znie PMYZHB2V3. Neviem prečo je takýto divný kód, ale bude to podľa mňa preto, že to je neviem, asi nejaký tajný, alebo neviem. Proste, aby sa tam nedostávalo tak ľahko. Joj, kedy sa to už stiahne. Prečo sa to nechce stiahnuť? Haló. Joj. OK, no, tak
Skúsim si to tu vyhľadať. No tak. Yes, ľudia, konečne sa to stiahlo. Ach jaj, zase sa to seká. Takže. OK. Takže. Pôjdeme tu, do projektu. Teraz neviem, že či... Robím správne. Aby mi to robil kamoš, toto... A keď si to zaaktivujete, no tak to budete mať bez watermarku. A keby ste nevedeli, čo je watermark, no tak to budete mať tu niekde dole, vpravo, vľavo, neviem, teraz. A takže. Nie. Nie. Jaj, aha, activate. A teraz tu si zadáte ten kód. A ten kód je P M Y Z H B dvojité V a 3. O. Akože, čo? Čože? Je to len správne. H, B, to je to V a 3. Čo? Čo? To potom musím aj asi zmeniť. Ale toto. Takže. Ináč, keby ste sa pýtali, prečo sa pozerám tu dozadu, no tak tu ho mám napísaný na papieri, ten kód. Ale neviem, prečo to nejde. Z, H, B, T, V. A na konci je trojka. To bude, ja mám zlý tento kód. Alebo neviem. No. Tak asi musel zmeniť kód. A je. Tak nič, no. No tak v tomto videu si to asi neukážeme, ten kód, lebo to zmenili. Ale proste, tu máte toto. Povera direktor. A tu máte, že projekt. Toto. Keď vám to ukazuje toto, no tak dáte ďalej projekt. Lebo to je už je pokazený projekt. A nemusíte dávať ani meno na ten projekt, lebo to sa vám neuloží.
No tak tu si dáte nejaké video, ale ja sem nebudem dávať video. Dám sem toto. Toto. Ježiš, no. A teraz už iba pôjdete na začiatok a pustíte si to. A ideme takto. A to isté ide aj so s videom, ale je tam aj zvuk, keď je tam nejaký. A no to bude asi pre toto video všetko. S vami sa ľúči Ryan Star. A ak by ste chceli ďalšie videá, no tak nezabudnite dať like, odber či koment. A čaute ľudia. Takže ľudia, zistil som, že sa to píše Z na konci a nie zo 3. A tu nám máte, ako sa to píše, hej, takže čau.